Kežmarské múzeum navštívi v priebehu roka viac ako 30 000 návštevníkov. Vedenie hradu preto konalo čo najrýchlejšie. Keď sa postavil hrad, hradní páni postavili za hradom rybníky. No tak samozrejme, že voda z rybníkov veľmi dobre podmyla aj základy, aj všetko. Boli sme si vedomi už minulého roku toho faktu, že tento vstup do hradu je naozaj v dezolátnom stave a pôsobí dosť odpudzujúco na týchto ľudí. Tak sme sa rozhodli zháňať finančné prostriedky na odvlhčenie hradu. Projekt máme už vypracovaný, pred 5 rokmi bol ukončený, na kompletné odvlhčenie hradu aj z vnútornej aj z vonkajšej strany. Rekonštrukcie sa rozbehli v júli a aj kvôli financiám sa pracuje na etapy. Mali sme to šťastie, že súťaž vyhrala firma, ktorá má naozaj 30-ročné skúsenosti s odvlhčovaním historických objektov. Naposledy pracovali aj na odvlhčení Bratislavského hradu. Takže pevne verím, tej technológie, ktoré tu budú použité, tak naozaj pomôžu zabráneniu šírenia vlhkosti a takisto aj tých zasolených stien, ktoré sú to naozaj v dezolátnom stave. V prvej fáze odvlhčenia sa odstránila omietka, a to na niektorých miestach až do výšky 3 metrov. Až tak sa pristúpilo k chemickej injektáži. Práve tá by mala zabrániť ďalšiemu zvlhčovaniu. V rámci tejto chemickej injektáže sa napúšťali tu tekutiny, ktoré majú zabrániť ďalšiemu šíreniu vlhkosti a zasolenia týchto stien. V náročných podmienkach sa pracovalo aj na nádvorí. Tie práce na tom nádvorí boli naozaj veľmi náročné, pretože tí robotníci s dlhými vrtákmi, keďže steny majú hrúbku 1,5 metra, naozaj museli prevrtať kompletne tieto steny, aby následne mohli tam vpúšťať tú chemickú injektáž. A keď si všimnete to rozpätie tých otvorov, ktoré sú tam navrtané, tak už len z toho si môžete predstaviť, že v akom hluku, v akom prachu pracovali. A kvôli správnej cirkulácii vzduchu a dôkladnému vysušeniu stien príde v ďalšej etape na rad aj podlaha. V ďalšej fáze sa vynasnažíme naozaj, aby ten návštevník, ktorý tu prichádza, nebol nejakým spôsobom obmedzovaný v rámci prehliadky. A ja pevne verím, že po dohode s firmou, ktorá tieto práce realizuje, to nebude veľký problém.